Drahí bratia a sestry, dnes začnem troška tak provokačne, možno ironicky. Neviem, či ste zachytili, ale stala sa nehorázna vec. Premiér susedného štátu, pán premiér Orbán, rozdával v susedných krajinách mapy Veľkého Maďarska. Použije vás to, riešite to. Presne také isté reakcie. V tretíkrát hovorím túto kázeň. Čo má do toho? Veď to nie je vôbec zaujímavé. Prečo to nie je zaujímavé? Prečo túto vec neriešime? Prečo nás to nepríja zo stoličky a niekde nemotivuje k boju proti maďarskej iredenti a neviem čomu všetkému? Dôvod je veľmi jednoduchý. Lebo nám to takýmto spôsobom nebolo predložené. Nikto si to ani nevšimol. Každý to berie ako proste nepodstatnú vec. A pritom tie veci, ktoré nás momentálne tvíjajú zo stoličky, ktorými momentálne trávime náš čas, ktoré rozvíjajú naše rodiny a o ktorých sa do krvi dokážeme hádať, sú rovnako nepodstatné veci ako táto. Len ich niekto nafúkol. A niekto nám ich predostrel ako veľmi dôležitá téma, lebo od toho závisí budúcnosť národa, od toho závisí spása sveta, od toho závisí, či tu budú vládnuť nejakí liberalisti, komunisti, neviem čo všetko možné nejaký istí. Ale keď to nikto nenafúkne, keď sa tomu nikto nevenuje, tak to prejde úplne bez povšimnutia. Jedna z najväčších spôsobov manipulácie je predstaviť niekoho ako nepriateľa. A zároveň predstaviť seba samého ako toho spasiteľa, ktorý ťa uchráni pred nepriateľom, ktorý nám hrozí. Vyvolať ľuďom strach a operovať s týmto strachom je najlepší spôsob, ako ovládať masu. A všimnime si, ako krásne sa to deje. A za každým sú ľudia, ktorí sú na to veľmi cítili. Týmto sa dosahujú dva ciele. Prvý, že časť spoločnosti sa rozháda, chytí sa náhnady a začne sa jej venovať. A druhá si povie, že je to taký nezmysel, ale nedá sa nič s tým robiť a tým pádom sa stáva ľahostajnou. Prestáva to riešiť. Ale my nemusíme ísť do politických tém. My ako cirkev sme dostatočne šikovní na to, aby sme produkovali dostatok takýchto tém. Zoberme si, dodnes u nás v našej farnosti rieši podávanie príjmania na rúk alebo do úst. Že by to bol nejaký vážny, morálny, teologický problém liberalizmu a neviem čo všetkého. A nebolo to tak dávno a riešilo sa to. Lebo táto téma bola predkladaná. Stačí vždycky niekoho, kto sa odozve na odvolá na nejakú skúsenosť, na nejakú autoritu, na nejaké údajné zjavenie a zrazu sa nejaká téma stáva veľmi výbušnou. Čo sa to deje na západe? Západný liberalizmus, ako ohrozuje cirkev, čo sa tu deje na východe, tí migranti a podobné veci. A keď sa nám to neprekladá, tak to ani neriešime, lebo nás to nejako neovplyvňuje. Pozor, nie, že by tieto témy neboli dôležité, alebo že máme byť ľahostajní voči spoločenským témam a ľahostajní voči hľadaniu práv. Iné chcem povedať. Chcem poukázať na to, že to, čo je dôležité alebo není dôležité, nevieme vždycky rozlíšiť. Ale veľakrát to rozlíši niekto miesto nás. Že nám to predstaví ako veľmi dôležité a my sa toho chytíme. A takýmto spôsobom nám môže uniknúť podstata. A to je to najnebezpečnejšie. Presujme sa o 2000 rokov dozadu. Doba Ježiša Krista. Rímska okupácia. A ľudia sú pozvaní reagovať. A sú tu dve veľké politické témy, kruhy. Herodiáni, ktorí podporujú spoluprácu s Rimanmi a jednoducho využívajú výhody, ktoré plynú z tejto spolupráce.
Farizei, ktorí tvrdia, že treba byť od nich oddelený a v žiadnom prípade neuzatvárať kompromis s pohanmi, lebo inak tak zachováva budúcnosť národa. A teraz sa človek má pridať na jednu a na druhú stranu. Potom je tu otázka, či slobodno platí dane, alebo nie, cisárovi. Potom je tu otázka, pre akú príčinu možno prepustiť svoju manželku. Je tu ten liberálny prístup, ktorý hovorí pre hociakú príčinu, a potom ten konzervatívny prístup, ktorý hovorí, musí to byť veľmi vážny dôvod. A potom v tom obrovskom množstve zákone, ktorý z nich je najväčší. To sú pre nás možno smiešné témy, tak ako pre nich by boli naše témy smiešné. Ale sú to rovnako v úvodzovkách dôležité témy, ktorí dokážu spôsobiť práve to, na čo sú určené. Aby človeka odviedli od podstaty. Dnes máme slávnosť obetovania Pána. Na úvode, v úvodnom príhovore pre požehnanie ziec, sme počúvali tento príhovor. Pán Ježiš sa teda podrobil predpisom zákona, ale predovšetkým sa chcel stretnúť so svojím ľudom, ktorý ho zvierou očakáva. Ježiš sa chce stretnúť so svojím ľudom, ktorý ho zvierou očakáva. Boh si povolal Abraháma 2000 rokov pred narodením Krista. A 2000 rokov vychovával tento národ, ktorý povstal z Abraháma, aby prijal Mesiáša. Zrazu Mesiáš príde, Jozef a Mária prinesú Ježiša do chrámu, aby splnili predpis zákona a aby sa Ježiš mohol stretnúť so svojím ľudom. A kto ho tam čaká? Veľký dav. Množstvo ľudí, ktorí sú oslovení, ktorí sú už potešení, že konečne sa napáňajú prísľuby, ktoré dal Pán skrze prorokov, ktorí majú nádej v tom, že konečne prichádza spása. Nie. Sú tam dvaja ľudia. Dvaja starí ľudia. Simeon a Anna. A všimnime si, prečo je tam Simeon. Bol človek nábožný, ktorý očakával potechu Izraela a Duch Svätý bol na ňom. Jemu Duch Svätý vyjadril, že nezomrie. Z vnúknutia ducha prišiel do chrámu. Bol to človek, ktorý bol citlivý na Ducha Svätého. Na podstatu. A preto vedel rozlišovať. Preto vedel aj dieťaťu spoznať prichádzajúceho Mesiáša. Lebo jeho srdce nebolo zaťažené žabolišými vojnami a hádkami, ktoré rozbíjajú spoločnosť, ale ktoré v podstate nič neriešia. Ale vedia byť niekedy tak páčivé, tak agresívne, že dokážeme venovať hodiny a hodiny času. Písať stohy a stohy článkov a blogov a neviem čo všetkého možného. A pritom nám uniká podstata. Ježiš prišiel na svet. Prišiel ako spasiteľ. Prišiel ako jeden z nás, aby pozdvihol našu ľudskú prirodzenosť. Chcel mať účasť na všetkom, na čom má človek účasť. Aby týmto počiarkol, akú má človek hodnotu a dôstojnosť. Kvôli anielom sa Boh nestal človekom. Nestal anielom. Ale kvôli ľuďom, kvôli nám sa stal človekom. A Simeon si to všimne. Preto je plný ducha. A takisto si to všimne Anna, ktorá takisto slúži Pánovi dňom i nocou, pôstom a modlitbami. A preto práve v tú chvíľu je schopná prísť a velediť Boha. A čo robí? Hovorila o ňom všetkým, čo očakávali vykúpenie Izraela. Nehovorila všetkým. Lebo tí, ktorí neočakávali nič, pre nich by zbytočne rozprávali. Ale tí, ktorí boli na tej ceste, boli nejakým spôsobom načatí a žili v túžbe očakávania, tak tým hovorila, lebo tí vedeli rád zareagovať na túto správu.
Ich srdce vedela zahriať. Ich vedela dať budúcnosť a nádej. Ich vedela pozbudiť. Lebo oni už išli v ústretí. Ale tí, ktorí stáli a nikam nešli, tým by zbytočne hovorila. Opäť sa vrátime do dnešnej doby. Máme jubilejný rok. Svätý Otec tento rok vyhlásil ako čas milosti, keď sme pozvaní uvažovať a prijímať to, čo nám Boh chce dať. Je to čas, kedy môžeme získavať odpustky. Čo to je? Potrebujeme ich vôbec? Na čo slúžia odpustky? Čas odpustenia a zmierenia. Dať veci do pôvodného stavu. Ako sa to robí? Môžem naliať novú nádej do našich vzťahov, do našich vychladnutých medziľudských vzťahov. Mohli by sme ukončiť generácie trvajúce spory v našich rodinách. Vedeli by sme pomenovať niektoré veci, ktoré nás bolia a trápia, a ktoré sú tam hnilé pod kobercom. Ako sa to robí? Je to príležitosť na nový začiatok. Dá sa? Je to rok nádeje a solidarity, kedy môžem v novom svetle vidieť veci, ktoré sa mu zdali možno beznádejné. Je to rok solidarity, kedy si môžem všimnúť trpiaceho človeka a ísť mu v ústretí v jeho potrebách. Je to čas odhodlania sa v radosti slúžiť Pánovi. Teraz je ten čas. Teraz tomu dostávam milosť. Teraz tomu dostávam príležitosť. Áno, je to ťažké. Nevieme, čo sú odpustky. Už sme na to zabudli. Ako odpustiť? Ako uzdraviť zranenia? Ako začať od začiatku? Ale Boh nás k tomu pozýva, aby sme sa vydali na cestu. Aby sme sa stali pútnikmi nádeje. Lebo človeku je to nemožné, ale Bohu je všetko možné. A keď ma k tomu Boh pozýva, tak mi k tomu dáva aj potrebné milosti. Odo mňa chce len to, aby som vykročil. Lenže nevykročím. Pokiaľ je moje srdce zaťažené tým množstvom balastu a tými rôznymi témami, ktoré považujem za tak extrémne dôležité, že kvôli ním nevnímam Spasiteľa. Pozor, nehovorím, že veci, ktoré riešime v politike, nie sú potrebné. Sú potrebné. Ale nie sú potrebnejšie ako naša spása. A preto nás tento rok pozýva k tomu, aby sme popri tých veciach, ktoré je potrebné riešiť, nezabúdali na to najdôležitejšie. Na to, že Boh je tu a chce byť so mnou. Že sa chce dotknúť môjho srdca. A to kamenné srdce premeniť na srdce plné lásky. Lásky k Bohu, k blížnemu a k sebe samému. Využíme teda pozvanie, ktoré nám Pán dal v tomto jubilejnom